Teraz sa dostaneme k rečníkov a za politickú skupinu EPP dostane slovo pani Bauerová. Máte minútu a pol, nech sa páči. Ďakujem pekne, pani predsednička, pán komisár, ctení kolegovia a kolegyne. Skutočne si veľmi vážim záväzky komisie, pokiaľ ide o potlačanie násilia páchaného na ženách. Toto násilie sa využíva ešte stále v niektorých krajinách, kde sú ozbrojené útoky v rámci politického teroru, pokiaľ ide o dožadovanie sa informácií. Násilie na ženách je založené na tradičných kultúrnych názoroch v niektorých krajinách, kde sa ženy vnímajú ako súčasť majetku. Ženy sú častokrát napádané v kontexte násilia na ženách. Medzinárodný súd ukladá tento typ trestnej činnosti za vojnový zločin. A pri ozbrojených konfliktoch vlastne aj sexuálne otroctvo, nútené tehotenstvo, to všetko spadá do kategórie vojnových zločinov. Aj podľa Ženevskej konvencie. Až príliš často tí, ktorí sú zodpovední za akty sexuálneho násilia vo vojne, ostávajú bez trestu. A násilie voči ženám sa akceptuje proste ako nevyhnutná súčasť vojny. Až príliš často tí, ktorí udeľujú amnestiu takýmto páchateľom, vlastne toho povedia, že je to v rámci mierotvorného procesu. Ale už je čas odsúdiť takéto praktiky, nech už sa konajú kdekoľvek vo svete. A preto naše posolstvo by malo byť také, že pachatelia takýchto vojnových zločinov proste nemôžu ostať bez trestu. Ďakujeme. Obávam sa. Teraz ide pani Gomez za socialistickú a demokratickú alianciu. Nech sa páči, máte 1,5 minúty. V porovnaní so správam z Líbie, kde vidíme vždy len mužov vo